stupni víťazov a koľkokrát bol prvý a tak ďalej, ale verím, že sa to niekde dočítame. Je tu medzi nami aj človek, ktorý chce troška dokumentovať kondičnú a naturálnu kulturistiku a verím, že každý z nás, kto môže, pomôže s tou históriou. Takže ja poprosím ešte foto na památku, to je typické, nech sa páči. Vy ma to imáte pre šampiónov. Medzi nich poďte Linda z plakátu, ochorela, tak teraz tu nám si takto nerobali čaj. Potles pre nich ešte raz, víťaz Peťko Winkler, druhý Jako Novák, tretí Peter Eďut. Ďakujem. Takže chalani, teraz si zoberte ceny a uvoľnite priestor pre kategóriu Masters 2. Menej, čak menej. To sú tí, ktorí sú od vás starší a ja dúfam, že i vy sa dočkáte. Neodchádzajte, chlapi, ak môžete, Masters 1, zostaňte tu narobiť kulisu, chlapom oni robili vám, tlieskali vám, ja som to počul, odložte si ceny, nedomiešajte si to. Prídeš domov a pozrieš, že máš diplom Jara Nováka, Peťo Winkler. Takže na štvrtom mieste skončil len 61-ročný Peter Varinský. Náš Janušik. Peťko, pre tie papy ešte raz. No. Díky. No, ideme na tie medaile, alebo na tie stupne víťazov. Na treťom mieste sa umiestnil so štartovným číslom 25 Bohumil Pár, Česká republika, pekný spoluzaj. Pred 32 rokmi súťažil v Lučenci. Dnes opäť v Dunajskej strede a hneď na stupni víťazov Bohumil Pár. Verím, že neľutuje, že prišiel k nám na Slovensko, že prišiel sem do Dunajskej stredy na druhý ročník Žitnoostrovského pohára. No a ideme na tých, ktorí tam zostali už len dvaja. Na druhom mieste skončil so štartovným číslom 5 Jan Louda, Česká republika. Želáme Honzovi. Ja verím, že toto sú šklapy, ktorí nejaké takéto veci berú určite s nadhľadom a verím, že si navzájom prajú. Takže víťazom v tejto kategórii sa stáva Kolumanto Eška Konifit Nete. Fanfary sú čoraz lepšie. Blahoželáme Kolimu takisto, ako som už povedal. Na stupni víťazov stál na Európe, na svete. Bol som párkrát pri tom, teraz už nestíham a chodia s nimi druhí a majú z toho radosť, že Peťo búvala pán prezidento. Takže verím, chlapci, niektorí aj odtiaľto pôjdu na majstrovstvá sveta, ktoré budú v Španielsku. Či kde to budú? V Španielsku, takže uvidíme, ako dopadne. Ešte pohár, Koli, tých už máš doma dosť, ale určite aj tento bude pre teba vzácny. Takže neskôr foto na stupni víťazov, nech sa páči, spravte si pózu. Šťuknite si, potlieskajte im. Peťo, Varinské, ty spózuj. To je ono, Peťko. Dobre, skočte dole všetci spolu, Peťo. Jeden Peťo, druhý Peťo. A ten víťazný, áno. Ruky
hore, ruky hore, chlapi, vykni sa medzi nich. Ďakujeme, veľmi pekne ďakujeme. Takže videli sme kategóriu Masters, ja viem, je dosť hodín, ale víťaz jednej aj druhej kategórie Masters 1, Masters 2 si to ešte rozdajú s víťazmi muži do 180, nad 180 junior a dorast. Uvidíme to, ako skončí. Takže odprevaďme medailistov, ale aj aktérov kategórie Masters 1, Masters 2 pod tleskom. Páni, veľmi pekne ďakujeme. Aby nám odpratali aj stupeň víťazov.